Toto sú tie závery. Kope do princa Johna z gangu 96. Na tej páske si môj partner podmaňuje podozrivého. Snaží sa ho zabiť. Vie, kto to spravil. Keby to vedel, nestojíme tu a nebavíme sa o to. Farber je úplatky. Nie je to pre vás novinka. Čo urobíte, keď váš partner zavrie 14-ročné decko s pár gramami heroínu? Pošlete ho do polepšovne, alebo mu dáte druhú šancu? Dve mŕtve telá sú odraz viac než prikrášlenie spisu, drahá. Klamári v sobotu o 20:10 na Wow.